Problematika Hurbanovej ulice podľa slov viacerých jej obyvateľov sa stáva neúnosnou a je potrebné sa ňou zaoberať. Zorganizovali preto stretnutie s predstaviteľmi mesta Holíč, ktoré sa uskutočnilo vo štvrtok 26. júna. Problematika na tejto ulici už trvá dosť tako dlho. Chcem, aby sa mesto v spolupráci s nami vybudovalo chodníky, ako niektoré ako rodinné domky by sa mali zbúrať, lebo fakt im padajú a na hlavu a čistota a poriadok je ako predevšetkým ako moja vízia na tejto ulici. Vypočuť si podnety a pripomienky obyvateľov Hurbanovej ulice a odpovedať na ich otázky prišli primátor Zdenko Čambal, jeho zástupca Rastislav Caletka i prednostka Mestského úradu Jana Jurkovičová. Vo vyše hodinu trvajúcom, emóciami nabitom stretnutí odpovedali na dané otázky v rámci svojich kompetencií aj predsednička Komisie zdravotníctva, sociálnej a bytovej Jarmila Dúfková, ako aj vedúci odboru školstva, sociálnych vecí a zdravotníctva mesta Holíč František Janeček. Tak ja sú za to, aby sa tu porobili chodníky, aby sa vrátili kontajnére, aby sa vrátili kontajnére ľuďom a aby sa tu porobilo aj pro detská ihrisko, jak to je všade inde. A ďalej som im ako navrhel, že niektoré baráky tu ľuďom padajú na hlavu, treba ich zbúrať okamžite. A keď nech nám dajú potvrdení, a také, že vedia o tom, aby potom tá vina nepadla na nás. Samozrejme, vždycky má každý len ten subjektívny pohľad na stav veci. Určite z ich pohľadu sú tie požiadavky nárokovateľné a určite aj na základe znesených požiadaviek budú prijaté konkrétne kroky, či už urobenie toho chodníku tu pod nami v tej uličke, respektíve znovu zavedenie alebo pristavenie kontajnerov na separovaný zber. Už to ideme robiť tretí krát, lebo bohužiaľ vždy sa to minulo účinkom, lebo tam bol vždy iný odpad, ten bežný komunálny, niekedy aj z dochliny a podobne, proste kafilérny odpad, než ten, ktorý by tam mal byť, táto tá vyseparovaná drôtna surovina, či plasklo, alebo papier. Ideme, pokiaľ sa to neosvedčí, tak znovu ich zrušíme. Bola tu aj požiadavka na nejaké detské ihrisko, ale zase na druhej strane si treba povedať, že na Hurbanovej ulici je zhruba necelých 49 alebo necelých 50 čísel barákov a je tu vygenerovaný dlh na daniach mestských okolo 20 000 eur, čiže to je okolo 10% celých nedoplatkov mesta Holíč. To je strašne veľa. Z tých 49 rodín, ktoré tu bývajú, tak iba 17 sú platiči. Ostatní sú veľmi totálni neplatiči. Áno? Takže aj to s tým som začal, že vážení, pokiaľ sa vyrovnajú tieto vaše záväzky, nemáme problém, aj keď je to za x rokov, áno, potom to není proporcionálne, že tie peniaze sa investujú alebo sa pretavia tu na tejto ulici. Jednou z požiadaviek, ktoré na stretnutí zazneli na adresu predstaviteľov mesta, bola žiadosť rómskej časti obyvateľov ulice Hurbanova o vytvorenie pracovných príležitostí. To je momentálne irelevantné, to je záležitosť štátu, ktorý v tomto prípade zastupuje úrad práce. Áno? Ale sú niektoré veci, ktoré určite budeme riešiť a je mi jasné, že aj tí ľudia, ktorí tu majú tie nedoplatky, sú väčšinou v ťažkej sociálnej situácii, na hranici chudoby, dlho rokov nezamestnaní, niekedy iba preto, že je naozaj ten Róm. Bohužiaľ, ale zase na druhej strane si dovolím tvrdiť a vidíme to aj pri tých aktivačných pracovníkoch. Všetci sú do tej roboty nažhavení, ale pokiaľ ich vidíme v tom meste, tak sú porobené len všelijaké fajčiarske hľúčiky a tá výkonnosť ich, áno, počas tých 4 hodín, čo môžu byť počas toho jedného dňa v robote, je na úrovni párneho stroja, čiže účinnosť okolo 17%. Čiže aj to niekedy býva na zamyslenie, že niektorí už úplne stratili tie pracovné návyky. No a to ostatné, niekedy aj to občianske spolunažívanie, tu býva zložité. Aj keď musím potvrdiť, že s inými kútmi Slovenska, či už je to juh stredného Slovenska alebo východ Slovenska, tu máme toto naše minoritné etnikum maximálne civilizované. Iniciátorom stretnutia bol Ladislav Richter, ktorý aj takto vyjadril dlhodobý záujem o riešenie problematiky svojich spoluobčanov.
V tomto úsilí mieni pokračovať i naďalej. V jesenných komunálnych voľbách sa chce uchádzať o poslanecký mandát za svoj volebný okrsok. Uvažoval som a zistil som, že je potrebné a budem, už mám 200 podpisov a budem kandidovať do mestského zastupiteľstva ako poslanec za túto ulicu a chcem tu ako vybudovať a také ako prímere, aby si jeden ako druhého vážila a žili spolu v harmónii a kúcte jeden druhému. Účasťou na stretnutí a odpovediami na dané otázky predstavitelia mesta potvrdili svoju snahu nájsť spoločnú reč s obyvateľmi Hurbanovej ulice pri riešení ich problematiky. V tejto súvislosti sa však ponúka ešte jedna otázka. To sú vaše predstavy, možno požiadavky voči mestu, ale v prípade, že by mesto bolo naklonené a pomohlo vám aspoň čas vašich požiadavek vyriešiť, budete ochotní a schopní zabezpečiť povedzme ten základný poriadok, ktorý sa vyžaduje od obyvateľov aj Hurbanovej ulice? Samozrejme, ako dal som pánovi primátorovi slovo, dal som ako slovo občanom, že ak by sa tu ako porobili niektoré práce, ktoré nám pán primátor prislúbil, o udržiavaní poriadku a čistoty by som sa staral tak, aby a boli spokojní aj maritní občania a tí, ktorí hlavne navštevujú cintorín.